Čo robíte? Hej vy, čo robíte? Rýchlo, rýchlo! Zlodeji! To sú moje hrušky! Ty zlodej! Kradol som. Ukradol som niečo, čo som vôbec nepotreboval. Netúžil som ani po veciach, ktoré som kradol, ale väč mi po krádeži samej a po hriechu. Chcel som byť iba zlým, a to pre nič iné, len pre zlobu samu. Také bolo moje srdce. Podlá duša, ktorá sa odpútava do priepasti. Tu, zoberte. Dúfam, že to postačí za ovocie, o ktoré ste prišli. To netreba, pani. Ovocie po roku dorastie, ale keď zíde z cesty dieťa, môže byť navždy stratené.